Dobrý deň, milí priatelia, tak sme sa tu zišli pri ďalšom videu, v ktorom si predstavíme nejaké dobré autá. Predtým, než vám tie autá ukážem, chcel by som povedať len jednu vec. Táto cesta je veľmi známa, vylejte sa tu veľa videí. Môžete si ju pozrieť na mape Angeles Crest Highway, tak to je presne, kde teraz sme. Tak a tu máme dnešných adeptov a presne, ako dúfam, všetci vidíte, máme tu Porsche Cayman 2020 a naše obľúbené BMW Supra. Predtým, než začneme, tento Cayman je to obyčajné kúpe základné, nie je to S-ko, ale má športový podvozok, výfuk, 20-ky kolesa samozrejme a interiér si pozrieme bližšie. No a Supra, ako všetci už viete, je poháňaná 3 litrom, turbo, je to BMW motor, ladený Japoncami. Toto auto má na papieri 300 koní, ale je to samozrejme 300 koní od Porsche. To znamená, že tých 300 koní tam je až do toho posledného. No a tu je Supra, ktorá má na papieri 335 koní, ale japonských. To znamená, že tých koní je tam oveľa viac. Si to auta bežne na brzdách všade na svete ich skúšajú. V Nemecku, v Anglicku, tu v Amerike, všade. Žiadne z tých aut od série nerobí 335 koní. Tá realita je niekde medzi 360 až 380 koní. Čiže keď auto si človek kúpi takúto Supru úplne novú z fabriky Fungel, miesto tých udávaných 335 koní má 380. Tá idea za tým je, kedysi v 90. rokoch v podstate bola taká istá situácia, kedy tá dohoda taká gentlemanská v Japonsku bola, že auta nesmieli mať viac než 280 koní a všetky vtedy Eva, Skyliny, všetky tie odturbené beštie, Supry, na papieri, všetky auta vždy mali 280 koní, ale keď tie auta boli testované, tak jednoducho tie časy, zrýchlenia, okruhy a tie, ak tie auto pocitovo jazdili, nikdy nezodpovedali tomu, aby mali 280 koní. A všetky mali väčšinou viac. Skyliny, Supri mali okolo 330. Samozrejme, to je ale iná debata. Čiže Japonci sú zvyknutí na to, že aj keď udajú nejaké číslo, tak tá realita je možno vyššia. Druhá vec, ktorá ja si myslím, že tiež je akože z dôvodov, prečo tieto auta od výroby robia viac, je, že ako viete, celé pohonné ústrojenstvo a platforma v týchto Suprách je z novej Z4 3.5i. Prevodovka, interiéry, niektoré veci, kto pozná BMWčka, to si pozrieme za chvíľu, ale v podstate ja osobne si myslím, že Japonci, tak jak sú vychcani a chcú vždy mať lepšie auto než niekto ostatný, tak potajomky urobili úplne iný software na tieto motory a jednoducho nechceli nikomu vopred hovoriť, že tie auta budú rýchlejšie, než si budú ľudia myslieť, aj keď to porovnáte so Z4, ktorá na papieri má úplne ten istý motor, úplne tú istú prevodovku, tak tieto auta sú oveľa rýchlejšie. A oveľa, keď poviem oveľa, tak na takých cestách, ako sú tu, s takýmto autom dáte zabrať aj 911 novým, aj GT3-kám, aj GTR-kám, aj všetkého možného. Proste idú tieto auta jak svine. Tak ale teraz sa vráťme k našim obidvom adeptom. Pozrieme sa najprv bližšie na tohto Caymana. Ako som vravel, je to 2020 Cayman, základný. Tento tu, bohužiaľ, je štvorválec. Samozrejme, tým najväčším faktom, ktorý je kritizovaný u týchto aut, je zvuk. Cena tohto konkrétne auta, tu, ktoré nám stojí, asi 75 tisíc dolárov, tá Supra je nejakých 60 tisíc dolárov. 300 koní, 370 koní zhruba. Má príplatkové kolesa, športový podvozok, výfuk, interiér. Je proste krásny, nádherný, účelový, nové Porsche, žiadne prekvapenia. Proste kto pozná Porscheky, ten vie, čo to je za auto. 20-ky kolesa. Tento Cayman má vzadu obuté 265-ky. Supra má vzadu 275-ky. Tieto svetla, to je úplne porno. Ako Porsche je Porsche. Thank you.
jak impreza, tým, že je to boxer štvorválec. Image toho auta je niekde úplne inde, jak treba sú takýto Supra. Tu je Toyota Supra a výfuk zatiaľ nie je otvorený, je v tom normálnom režime. No, nie je to nič moc. Tak a teraz to dáme do športového režimu. To je úplne sériový výfuk. Tu po Los Angeles, kde jazdíte, tak v tomto Caymane si vás nikto ani nevšimne, lebo proste tých Caymanov tu jazdí všade milión. Porsche tu sú všade, Caymany, 911, GT3, čo len chcete. Týchto super tu jazdí strašne málo. Čiže človek by si možno povedal, že ak chcem byť zaujímavý, mať lepší image, možno, že v Európe to tak je, ja žijem tu, čiže neviem už teraz úplne, aké sú pomery v Európe, možno, že v Čechách, na Slovensku, keď toto budete pozerať, tak pre vás by bolo zaujímavejšie mať Porsche, ale tu v Los Angeles je Porsche tak bežné auto, že je to práve táto Toyota Supra, ktorá je to zaujímavejšie auto. Kdekoľvek prídete s tým, tak ľudia sa k vám budú ozývať, budú kričať Supra, budú sa chodiť pýtať na milión otázok. To sú veci, ktoré sa vám v tomto tu aute určite nikdy nestane. Ešte zvlášť, ak je takejto šedej s čiernymi kolesami, ktorá, povedzme si na rovinu, vyzerá brutálne, ale nie je to to najvýraznejšie. Čiže nebudete v tom veľmi pútať pozornosť. Čiže tá otázka imidžu je taká veľmi zaujímavá. Tak príjeme teraz tejto Supre. Mne osobne sa tieto Supry nepáčili, keď vyšli nové. Ten tvar sa mi zdal taký divný, všade vo videách, na obrázkoch. Ale jazdil som na tom aute, bol som prekvapený, jak to jazdí, bol som prekvapený z toho, jak to vyzerá naživo, lebo to auto vyzerá o mnoho lepšie, než vyzerá na obrázkoch. Neviem, snažím sa chytiť nejaké také dobré uhly, aby ste možno videli, jak to auto vyzerá v reále. Tieto Toyoty sú veľmi, veľmi zaujímavé auta. Brutálne ľahko sa dajú ladiť. Tieto motory jednoduchým čipom sa dajú dostať niekde na 440 až 460 koní, tak jak sú z fabriky, bez toho, aby bola nejak narušená spoľahlivosť tých motorov. Takže to je ďalšia výhoda, ak by ste teraz porovnali také Porsche a toto, rozmýšľať nad tým, ktoré by ste radšej chceli, tak samozrejme tá kvalita interiéru bude v Porsche o mnoho lepšia a máte Porsche, proste tie budú fungovať stále, ale tam máte 300 koní za 75 tisíc, tu máte za 60 tisíc 370 koní a za ďalších, ja neviem, 2000 dolárov nejaký dobrý čip s nejakým možno otvorením výfuku sa viete dostať na 450 koní. So 450 koňami je už medzi týmito dvoma autami taký dynamický rozdiel, že ak človeku ide naozaj iba o rýchlosť, tak tu už nie je o čom rozmýšľať. S tým dizajnom je to, že všetky tieto náduchy, tento tu na kapote, tento tu pri dverách, tak tie všetky sú fejky. Proste je to ojeb, nie je to žiadny ventil, je to úplne len plastová lišta čierna, to isté sem, to úplne slepé, nikam to nejde, to isté sem, nikam to nejde. Z diaľky tie auta vyzerajú super, ale je to fejkerina prvotriedna. Taká, akú by ste asi nikdy v živote nenašli na Porsche. Interiér Porsche ste už videli, takto vyzerá interiér Supri. Pre ľudí, ktorí jazdia v nových BMWčkách, tak dúfam, že vám nemusím veľmi vysvetľovať celý ten iDrive systém, prevodovka, displej, to všetko je BMW. Tá klíma je presne taká istá ako v trojkách, štvorkách, F30-kách. Proste je to BMW. Keď sa pozriete pod kapotu, takže tu máme motor a pre ľudí, ktorí
poznajú tieto motory, tak ak sa pozriete bližšie, aj napriek tomu, že to je Toyota, tak tu pekne vidíte znak BMW. Ak odhodíte tento plastový kryt, ktorý má znak Toyota, tak pod týmto krytom všade na všetkých dieloch nájdete znaky BMW. Pretože, ak ste nevedeli, tak teraz to už viete, tento motor je BMW motor. Tá prevodovka v tomto aute je BMW prevodovka. Interiérové kusy sú BMW. Je to také divné, hlavne pre ľudí, ktorí treba rozpoznajú históriu Toyota Supra a vedia, aké legendárne sú tie motory a prečo sú také legendárne. Ja neviem, koľký z vás niekedy šli v tej originál Mark 4 Supra s nejakým výkonom. Ja som šiel v niekoľkých kúskoch 650 koní, 700 koní. Je to nezabudnutelný zážitok. Tie auta šľahajú metrové plamene z výfuku a potom, ak človek vlastne vidí, že Japonci robia novú Supru a kde na tej starej práve ten najlegendárnejší vlastne časť toho celého auta bol motor a že oni zoberú nové auto a dajú do neho motor BMW, tak je to také, človek je na pochybách. Samozrejme, s tým, že spolupracujú s BMW, znižia náklady na výrobu a zvýšia aj kvalitu trebárs interiérov, keď budú používať nemecké súčiastky, lebo jak vieme, Japonci nie sú veľmi dobrí v tom, ako robiť interiéry. Sa môžete pozrieť na, ja neviem, na všetky športové auta, ktoré odtiaľ vychádzajú. GTR-ka, tie vyzerajú dňu jak 10 rokov staré, oproti čomukoľvek novému z Nemecka. Aj keď je to 10 rokov starý model, keď sa pozrite na nejakú NSX-ku Hondu, tú novú hybridnú, tak takisto ten interiér vyzerá, keby ste sedeli v Honde Accord. Plasty, taká divná kože všade, akékoľvek Audi, Mercedes, AMG, BMW sú na mile pred tým. A nehovoriac potom o Porsche, ktoré proste udávajú ten štandard, ako majú tie luxusné športové interiéry vyzerať. Čo sa týka dynamiky týchto aut, tak ako viete, Caymany sú známe tým, že ľudia, ktorí naozaj majú radi jazdenie, tak vždycky akože sa tvrdilo, že tá platforma mať motor v strede je o mnoho ideálnejšia na jazdu jak 911, ktoré majú motor vzadu. A aj napriek tomu, že vlastne toto je to baby Porsche, ktoré je menšie, má vždycky menej výkonu a hlavne je postavená tá dynamika toho auta tak, aby nekonkurovala tej vyššie postavenej a drahšej samozrejme 911, tak veľa ľudí vraví, že je to práve ten layout s motorom v strede, ktorý je ideálny pre športové auto. A čo tým chcem povedať je to, že aj napriek tomu, že to má štvorvalec, tak tá dynamika toho auta, proste balans toho motora v strede, ak to má človek za sebou, je niečo, ako žiadne auto s motorom vpred nemôže jazdiť, pokiaľ to nemá niekde úplne posunutý motor vzadu. Druhá vec, štvorvalec má veľmi nízku hmotnosť. Čiže to ťažisko auta je nízko. Motor lepšie počuje, človek lepšie počuje ten zvuk, keď má motor hneď priamo za sebou. Takže je veľa vecí, ktoré človek, ktorý má rád pocit z jazdy, benefituje z toho, že jak v tomto Caymane má motor vzadu. 300 koní oproti tejto Supre je málo. Tieto Supry idú jak ujebané, tak jak som vraval o X5, že brzdí jak ujebaná, tak tieto Supry idú jak ujebané. Je to tým, že majú skoro 400 koní, aj keď na papieri ich nemajú. Vzadu im dala Toyota 2.8.5 gumy, čo sú dosť široké gumy na to, ako fyzicky malé je to auto. Vpredu sú 2.5.5. A tá Supra je naozaj malá. Obidve auta sú dvojmiestné, ale rozmerovo je to Supra, ktorá je menšia. Ja neviem presne akože hodnoty, koľko tie auta vážia. To nie je veľmi dôležité.
Riadenie je samozrejme lepšie v Porsche. Dvojspojková prevodovka je samozrejme lepšia v Porsche, bude vždycky radiť rýchlejšie než ten 8 kvalt v tejto Toyote. Prichádzame teraz vlastne ku koncu a k otázky, že ktoré z týchto aut si teda človek vyberie. Ja si myslím, že 15 000 rozdiel v cene pri kúpe nového auta nie je až taký veľký rozdiel, lebo väčšinou to človek nebude platiť v keši, ale dá si to na nejaké splátky. Čiže tam sa ten rozdiel rozloží. A za mňa tu v Los Angeles, tak myslím, že by som si zobral tú Toyotu z toho dôvodu, že je zriedkavejšia, zaujímavejšia, ľahšie tuniteľná na drifty, ktoré ja mám rád, je lepšia, lebo mám motor vpredu, zadný pohon. Tak nejak sa mi aj akože viac páči, ako vyzerá. Ale jak vrajem, toto je veľmi subjektívne. Urobíme si ešte jedno kolečko okolo týchto aut. A Japonci ináč, neviem, či je to akože vidieť dobre na tomto videu, ale ona vždy na fotkách a v časopisoch a všade táto Supra, tá nová, vyzerá tak divne. Ten zadok vyzerá, keby kačka mala hnačku. Keď si to pozrite sa na ten Cayman, je krásny, elegantný, ale musíte mi veriť, ak vám poviem, že tá Supra naživo vyzerá stokrát lepšie než na papieri. Ináč z tohto tu uhla tá Supra nevyzerá vôbec špatne. Takže ja toto video teraz pomaličky ukončím. No a do komentu mi napíšte, ktoré by ste brali vy. 300 koňový Cayman za 75 000 alebo 370 koňovú Supru za 60 000, kde za ďalších pár tisíc môžete mať o skoro 100 koní viac. Ale je to Toyota, ktorá je v podstate BMW. A toto je Porsche. A Porsche je Porsche. Ale za Supra je Supra. Je to fakt na vás. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.